a dotla tej diaľnice budú tu stroje, bude materiál, my to poskytneme, zabezpečíme, ale aspoň dočasne, dovtedy to treba nejak ušetriť tú cestu a dajme dneska tam chlapom aspoň tie odvodňovacie kanáliky vykopať, vieš, aby tá voda nestala v tej koleji, to ide mimo cesty. Už keď je sucho, už sa tak neprehlbie, keď sa tam bude chodiť a nebude tam stať blato. No. Rýchlo vyschne. Skúsime, Jožo, vieš čo, uvidíme čo ako, jak bude času. Furík a z kysúcetého jemného štrku nech zeberú a aspoň tí diery nech pozasypujú. Urobiť diarek, ale ešte nech nasypú trochu toho... Tej kopy ešte zbytek toho, tej šupolin vysypávali tú kanalizáciu. Z toho nabrať pár taček a najväčšie diery s tým. Rudo sa ako sa nevraca z toho toku, a neutopil sa tam? Tam sú 5. 5 ich tam je? No ja som ich tam zaviezol. Ja. Teraz doviezli 2, 4 a 1 chlapec. No. Tam prídeš k úrazu. Ja som teraz s Borisom pucoval. A potom som vylezol a on mi vraví, podaj mi ruku. On sa škrábal hore. Ja som mu tú ruku podával, už sa nestihl chytiť, kamarát. Jebre, hlava točala z kanála z tej vody, zima. Ja osobne si myslím, že hentam by nemal byť ten náhon. Keby to len voľno odtekalo, áno, bokom. to by musel byť vyšší splav. Vyšší splav. Urobí vyšší splav a preč. Lebo toto je ten náhon, robí iba to, že tam to bahno ženie. A vieš čo ešte? Aj bahno ženie, aj bordel. Vlastne my tam máme tie sita, vieš. Lenže treba bol taký poradný kameň na ten špic. A keď je aj väčšia voda, tí patiky pekne ti odtlačí všetko na bok, ako majú hasiči. Dobre, daj mi to. Moju priháňu, pomocničku. Ideme to. Domino, poj sem na sekundu. Poj, Domino. Kufra. Igor tam bol, som mu ukázal kufer krutého. To som. Ať tam te vidli? Jero, stačí ti to? Počúvaj, budeš to odvážať, tak to daj hecam, jak je to drevo niekde tam. Počúvaj. No, ja vám to pokáme ucho. Hej. A ty čo sa tu váľaš? Ty chceš chytať mravčíčko. No, ale tu máš ešte fajtel. Jožo, tu majú motorovú pilu, nehodíme tie Porsche dole, nenaražíme si ich na mienu. Ale veď, to keď aj... Na tie lavičky potrebujeme, vieš, aby sa to mohlo popraviť a No tak... rozmýšľam, že to už strajím skladať sa, to nie je takto. Čo to tu mládež priťahuje, keď sa tu len bordelu robí, tak chytím pekne, prídu rybári a namontuje sa lavička, posedia si, pôjdu, zloží sa, dá sa tam. Začneš sezóna nahodiť, na začiatek sezóny a na koncu to zbaliť, to by bolo rozumnejšie.
Alebo cez sezónu Nie, ľudia za sú. každým. Cez sezónu to nebudem brať, samozrejme, jasne, že keď tu budú ľudia, tak hej, ale ja vrajím teraz, tým tu nikoho nie je, vieš, keď aj rybári, tak treba to popracať. Čo tam ešte leží? Ale nechaj ich tak, no a čo? Ja však to nevadí. Tak budeš smreky padať, kurva. To by tu musel byť proko. A není do čoho žiznúť. Dušan zavre oči a ide, hej. Už Jožo vraví, tuto stačí. Otočil sa, hoď, tak sa chytila v nohy. Keď ste boli tu na Cvičnovci, čo? No to. Vrajím, poj. A už to padalo. Vrajím, neodnášaj to, v sobotu bude brigáda. Ten jeden, Jožko. To je pravda, to je historia. No dobre, skús to. Vaša životná vitalita, pán Badlík. Je oheň, hovorím, keďže boli aj na Milošovej. Jedine Štefán ma poveril hlavným kuričom. Tak tu treba to pomaly sa kolo toho vleptať, lebo ty na to vždycky, keď detko pôjdeme, čo budeš doma robiť? So ženou sa hádať? To je jedna vec, aj sa človek popohybuje No medzi veď ľuďmi. jasné, nejde o to, ja hovorím, keby tá noha bola trošku lepšia, tak počítam, že mi to dajú dokopy. Za chvíľu to bude plné. Kúsek čurík. Jaká dobrá, len to je ten drtený asfalt nasypaný, uvalcovaný. Čo zrobíš? Je tam asi. Pozor, mám zelenú. A.